Ahojte všetci diváci GCM. Pozývam vás na hru Patrím k vám, ktorá bude veľmi nová, pretože sa bude týkať veľkej početnosti nášho obyvateľstva, keďže komunizmus zažil nie jeden z vás. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ja sa budem snažiť, aj všetci ostatní sa budeme snažiť zahrať to čo najlepšie, trochu možno pripomenúť, aké to bolo, pretože nesmieme zabúdať na minulosť, ako hovorí pán profesor Žebrák, dejiny sú naša matka, od ktorej sa musíme učiť. Príďte.